Dobrý den, z Dolného Hryčova se vám hlásíme a chceme vám velmi poděkovat za to, že jste nám toto tu donesli a Pán Boh vám zaplať. Tak ja vás chcem srdečne pozdraviť a poďakovať všetkým dobrodincom, ktorí sa pričinili o to, aby chudobní mali to, čo potrebujú. Ono to tak je, že dávame to pre chudobných, ale v skutočnosti my ostatných viac potrebujeme, lebo sa hovorí, že pomáhaj chudobným a oni ti raz otvoria bránu do neba. Tak vlastne potrebujeme, aby tá brána bola otvorená, tak preto pomáhame a chudobní sú tí, ktorí boli vždy srdcom Evanjelia, srdcom církvy a vlastne oni sú tí, ktorých vidíme Pána Ježiša. Takže ja veľmi, veľmi pekne ďakujem aj za nich, ale aj za seba. Každému jednému, ktorý sa čímkoľvek, či už modlitbou, či už drobným skutkom, alebo dobročinnou láskou sa pričinil k tomu, aby Vianoce boli naozaj v srdci. Takže Pán Boh zaplať a posielam požehnanie do Staškova pre všetkých dobrovoľníkov a dobrodincov a nech sa vám darí. Pekné sviatky.